otec? Cerka, ahoj. Prečo mi nedvíhaš telefon? Oleno nie, výčitky. Pragmatická otázka, tati. Mohli sme sa dohodnúť aj na lepšom rande ako tu. Mm-hmm. A čo ty sa za svoje nové pracovisko hanbíš? Nie, ale potrebujem ťa mať na chvíľku pre seba a tu... Mala by si sa. Taká šikovná baba, ktorú som toľko naučila, trčí v nejakej ambulancii. Dnes mám v ambulancii službu. Vieš, to sa niekedy chirurgom stáva. Mojej dcere by sa to stať nemalo. Už vôbec by sa nemala motať v nejakej provinčnej nemocnici, ak chce byť ako ja. Ale ja nechcem byť ako ty. Hm. Ja už som lepšia. No áno? A čím? Tým, že si vyhrala nejaký extra super konkurs v Curychu? Ty už to vieš? Áno, ale gratulovať ti nebudem. Oddelenie je síce najprestížnejšie na svete a má šancu byť slávnou, ale ty máš operovať. Na to som ťa vychoval, nie na nejaký zaprdený úzkošpecifický výskum. Zaprdený úzkošpecifický výskum sa venuje rakovine a ja ti garantujem, že raz získam Nobelovú cenu. A ty mi s tým pomôžeš. No čo, potrebuješ protekciu? Na čo? Veď si sa tam dostala sama. Nie, teba. A čím skôr. Preto som ťa toľko opáňala. Musíme mu okamžite natočiť EKG a zavolaj jeho kardiológa, lebo toto nevyzerá dobre. Vyzerá to na akutnú exacerbáciu chronického srdcového zlyhávania. Anamnéza? Otec, von! Don.